14. decembra bolo zatmenie slnka a práve v tomto čase, v tento deň vznikol nový flakon Aurasomy, ktorý je nazvaný po bohyni Ceres. Ceres je grécka bohyňa úrody, žatvy, výživy a je to vlastne bohyňa matka, ktorá vyživuje svoje deti a daruje život cez tú výživu tela, ale aj cez tú výživu toho srdca a ducha. No a tento flakón Ceres má farebnú kombináciu tmavá magenta a oranžová. Tmavá magenta je farba, ktorá predstavuje veľmi hlboké korene života. Korene života, také až zdrojové korene života, že je napojená táto farba priamo s vibráciou toho najhlbšieho zdroja života, z ktorého všetko pochádza. No a v spojitosti s tou oranžovou vytvára veľmi liečivú kombináciu, ktorou je možné liečiť šoky. Táto farebná kombinácia vytvára liečenie tých najhlbších šokov, ktoré súvisia s prežitím, ktoré súvisia s prežitím ako vôbec takým, že či máme dostatok tej výživy, tej lásky a či môžeme pokračovať ďalej tým životom, či vôbec sa nám dostáva tej základnej výživy. Tento flakon vznikol na konci roku 2020, teraz keď viac menej už na konci roka sme mnohí vyčerpaní z toho, čo sa deje v spoločnosti a tiež nám dochádza nejaká výživa radosti zo života. Pretože tá oranžová je zároveň farbou radosti zo života, z potešenia, z každodenných radostí. Výživa, ktorá prichádza v tej každodennej radosti, keď niečo tvoríme, radujeme sa z vzťahov, z nejakých záľub, z jedla, z potešenia zmyselného, z intimity. Sú to také, dalo by sa povedať, že bežné, ale na druhej strane teraz vidíme, že nie až tak bežné radosti, o ktoré sme možno, že mnohí aj prišli tento rok a možno, že mnohí aj naozaj bojujú o holú existenciu. O to, že či vôbec budú mať čo jesť. Pretože niekoho táto kríza mohla zasiahnuť naozaj na tej hlbokej existenciálnej rovine. No a táto farebná kombinácia vyjadruje presne to. Liečenie šokov, ktoré zažívame. Liečenie tých náhlych zmien, ktoré nás úplne prekvapia a vyšokujú tým, že toto je možné a takto vlastne budeme doslova bojovať o svoje základné životné práva a potreby. A tento flakón dokonale vlastne vyjadruje to, čo teraz zažívame a je takým balzámom na to, čo teraz zažívame. Ja nemyslím tým, že tento flakón je nejakým liekom teraz pre všetkých a pre celú situáciu, ale skôr hovorím o tom posolstve. Hovorím o tom posolstve tej farebnej kombinácie, ktorá hovorí o tom hlbokom liečení tých šokov a toho, že nesmieme stratiť radosť zo života, pretože potom nebudeme môcť pokračovať ďalej. To, čo nás živí, alebo to, čo nám teraz najviac chýba v tej výžive, je práve tá každodenná radosť. A to je tá oranžová farba. No a tá svieža, šťavnatá oranžová farba vyjadruje tú spontánnu radosť z takých tých každodenných rituálov, ktoré sme mali radi, z každodenných úsmevov, otvorenosti, stretávania sa s ľuďmi, zo spontánnych nejakých nápadov, že poďme tam alebo tam, urobme to a to. Alebo jednoducho z toho, že je slobodné sa radovať a žiť v tej danej chvíli, tak ako to chcem a potrebujem. A to bolo posledné mesiace aj, by som bola dosť obmedzené. Takže práve preto táto téma zrejme teraz vystupuje viacej v novom flakone, ktorý vznikol v rámci Aurasomy. Ja som ten prvý pohľad na tento flakón vo mne vyvolal veľmi hlboké pocity, ktoré siahajú až do lona. No a tá oranžová farba je spojená s druhou čakrou a naozaj naväzuje na
aj na tie témy ohľadom tých vzťahov, sexuálnych vzťahov, intimných vzťahov, ale takisto vzťahov s našou rodovou líniou, čiže s našimi predkami a zároveň s našimi pútami, ktoré máme voči našim minulým životom. Tá časová línia ako taká je veľmi často vyjadrená aj cez oranžovú farbu, pretože veľakrát si nesieme tie záťažové, šokové situácie z tej minulosti a potom ich ako keby opätovne musíme nejak prežiť aj tu, v tomto živote, aby sme tú časovú líniu vyliečili, aby sme akoby v rámci tej celej časovej línie urobili to liečenie, to porozumenie, to odpustenie a zbavili sa aj závislosti. Či už to závislosti na nejakých starých programoch, presvedčeniach, ktoré si nesieme od predkov, alebo ktoré si vlastne nesieme z toho minulého života sami za seba. Rovnako je tam liečenie vzťahov, tých, ktorí máme teraz, či už sú to vzťahy s rodičmi, pretože veľmi tu vystupuje do popredia práve ten vzťah s matkou a materská línia, alebo to, ako sme boli vyživovaní ako dieťa a že či nám niečo chýba, aj teraz v dospelosti, či máme nejaké pocity nedostatočnosti alebo nedostatočnej výživy a či si v sebe nesieme tieto prázdne miesta a tie nás potom bolia a my máme potom závislosť na tej minulosti, lebo si to stále nejak pripomíname, cítime to ako krivdu, nespravodlivosť a to nás drží v tej minulosti. A potom nedochádza k tomu liečeniu a naplneniu, k naplnenému životu. Ani k tej radosti. Tá radosť potom nie je plná a taká tá šťavná tá radosť. No a samozrejme je tu aj téma partnerských vzťahov ako takých, samozrejme téma plodnosti, téma detí, vzťahu s deťmi. Čiže akoby celý ten flakon tou svojou farebnou kombináciou zachraňoval to ľudské v nás. To, čo nás robí ľuďmi. Či už to tie vzťahy, alebo to každodenné potešenie zo stretávania sa s druhými, potešenie zo spoločenského kontaktu a je z takej tej radosti, ako sú oslavy, jedlo, tanec, a záľuby, tvorivosť, voľný pohyb tela, aj pri tom športe, aj pri pohybe v krajine, v priestore. A pretože tá radosť zo života je vyjadrená aj tým voľným pohybom tela, slobodným pohybom tela v krajine. No a toto všetko, ten flakon v sebe nejak akoby združuje, nesie a preto je takým veľmi silným odkazom toho, že čo všetci potrebujeme doliečiť ešte teraz na konci roka, aby sme vôbec mali síl ísť ďalej. Pretože bez tej radosti, bez pripomínania si toho, aká je tá každodenná radosť dôležitá, nebudeme mať sily potom ani na ten ďalší rok. No a mne tento flakon veľmi pripomína ovocie papája. No, preto som aj dala na ten obrázok papáju, pretože keď sa rozkrojí papája, tak má presne tieto farby. To je v podstate, ja by som ten flakon pokojne nazvala papája. Flakon sa volá Ceres po tej gréckej bohyni. No a ja som si našla legendu o ovoci papája. Je to filipínska legenda, ktorá má veľmi krásne posolstvo, ktoré naozaj súvisí aj s tým, čo ten flakon nesie, aj s tou bohyňou Ceres. A papája nepochádza z Filipín, ona pochádza z Južnej Ameriky, ale ona sa usadila, tá papája sa rozšírila vo všetkých tropických oblastiach, pretože sa jej tam darí a na Filipínach má tiež veľkú tradíciu. No a tá legenda hovorí o jednom manželskom páre. Žena sa volala Papája a oni mali ryžové pole a muž bol veľmi lenivý, tak na to ryžové pole chodila pracovať iba tá žena. A jedného dňa teda žena zistila, že je tehotná, o pár mesiacov porodila dieťatko a povedala, že ona teraz musí zostať doma, lebo musí sa starať o to dieťatko ju jednoducho potrebuje. Že nech ide on na to ryžové pole, pretože už nemajú ryžu, už nemajú čo jesť a tá ryža je ich živobytie. Aby prežili, potrebujú tú ryžu a aby on šiel na to pole.
On len pokrčil ramenami a išiel si ľahnúť. Tak táto zúfalá matka nevedela, čo má urobiť. No a na druhý deň ráno sa rozhodla, že musí ísť na to pole, aby vôbec prežili, aby mali tú ryžu. Dieťatko však nechala doma. Dieťatko začalo počas dňa plakať od hladu a susedia si to všimli a začali hľadať papáju, že kde je, nech nakrmi svoje dieťa. Celý deň ju nemohli nájsť, potom už sa zotmelo a nastala noc a jej stále nikde nebolo. Jeden z tých susedov mal v noci zvláštny sen. Počul taký hlas, že má ísť za dedinu a v tom sne teda počul ten hlas, že za dedinu má ísť a že tam nájde pole, a uprostred ktorého je strom. On tam v tom sne sa mu snívalo, že tam prišiel k tomu stromu a ten strom k nemu prehovoril a povedal mu toto. Ja som tá stratená matka. Zober ovocie z môjho stromu, zo mňa a nakrmním moje dieťa, ktoré som opustila. Prežije. No a tento sused sa na druhý deň zobudil a povedal o tomto sne ostatným a tak išli na to pole, išli hľadať to pole, naozaj za dedinou ho našli a uprostred toho pola bol strom, ovocný strom, taký nezvyčajný, aký ešte nevideli. Zobrali to ovocie, dali ho tomu dieťatku a dieťatko prežilo. A tak ho krmili tým ovocím a nakoniec nazvali to ovocie, ten strom, po tej žene, po tej stratenej matke, ktorá vlastne opustila svoje dieťa, takže nazvali to ovocie aj ten strom papája. Táto legenda je veľmi smutná, je aj veľmi krásna a keď si to tak premietneme, čo to vlastne znamená, že žena opustí svoje dieťa, aby vlastne zachránila nejaký ten ich živobytie, je to silná téma matky samoživiteľky, ktorá musí robiť rozhodnutia, ktoré sú vždy na úkor niekoho alebo niečoho. A veľmi mi to aj pripomína situáciu, je to veľmi taká situáciu dnešných žien. Aj v týchto ťažkých časoch je to ešte horšie pre mnohé matky samoživiteľky, ktoré myslím si, že veľakrát aj na úkor starostlivosti o to dieťa musia ísť zarábať tie peniaze, aby to dieťa uživili. A oni síce sa nestratia, oni sa vracajú každý deň domov, niektoré ani nie každý deň, niektoré musia chodiť do zahraničia, na Slovensku je to aj tak. Takže oni vlastne sú tam, ale v tej legende sa hovorí, že tá matka opustila to dieťa. A ono to v prenesenom význame znamená, že vlastne tá žena sa musí stať aj tým mužom, teda tým živiteľom a opúšťať mnohé tie svoje materinské prirodzené vlastnosti a ona ich má tie potreby starať sa o to dieťa tým materinským spôsobom, teda byť s tým dieťaťom, mať na ňo čas a trpezlivosť a tú láskavosť. Ale keď musí chodiť zarábať peniaze, tak už potom musí akoby osekať aj tieto materinské starostlivé prejavy. Čiže je to také, je to veľmi ťažké pre tie ženy. A oni sú vlastne neustále pod takým tlakom a vyšokované z tej situácie, že akoby majú zastávať obe tie role a vlastne strácajú tam tú svoju úlohu tej matky ako takej, lebo sa musia stavať do úlohy otca a na druhej strane nie je tam potom priestor pre tú radosť zo života. Tú šťavnatosť. Jednoducho je to veľmi vyčerpávajúce. Takže mne táto farebná kombinácia pripomenula aj túto situáciu. Toho boja o to prežitie toho dieťaťa a tej matky, keď sú sami, keď je matka iba s dieťaťom. Je veľmi zaujímavé, že tá papája, to ovocie, ona má tvár maternice. A maternica je vlastne ten zdroj toho života, alebo to lono, ako tá kolíska života. Tá maternica nesie ten život. No a tie semienka, ako aj vidíte na obrázku, sú také veľmi tmavé a tie sa používajú v Ázii, takže sa
tak špeciálne upravia, opražia a je z toho také korenie, niečo ako čierne korenie, ale chutí to teda trošku inak, je to také pikantné. A tieto semienka môžu vyvolať potrat. Aj sa tak využívajú, že keď žena nechce v podstate to dieťa v tých prvých mesiacoch, keď nejak vie, že teda už nechce to dieťa, nechce byť tehotná, tak tie semienka sa používali. Asi sa používajú niekde v Ázii, neviem, alebo všade, kde sa pestuje papája, že vyvolajú potrat, môžu vyvolať potrat. Preto tehotné ženy nemôžu jesť tieto semienka. Papáju asi ako takú, to ovocie, tú dužinu, ale keď je nejaká žena tehotná, je na dovolenke v Ázii, tak by si asi mala dať pozor, že či tam nie je napríklad použité tie semienka ako korene do nejakého jedla, lebo by jej to mohlo vyvolať ten potrat. Takže opäť sme tu v tej téme akejsi matky, ktorá sa rozhoduje, či nechá žiť to dieťa, alebo nenechá, alebo stále je tam tá téma toho, matka opúšťa to dieťa, alebo sa vzdáva tej úlohy matky a je to naozaj veľmi zaujímavé v rámci tohoto ovocia, čo nesie ako keby duch tejto potraviny. A hovorím to práve preto, že tá farebná kombinácia je presne taká istá, ako je ten nový flakón, ktorý zasa hovorí o liečení tých hlbokých šokoch. A mnohé ženy môžu mať tieto hlboké šoky a aj z prirodzených potratov, pretože tá papája alebo tá farebná kombinácia hovorí aj o tej téme tej straty dieťaťa, keď teda chceme mať dieťa a stratíme ho. Takže to je tiež veľmi veľký šok pre tie ženy, ktoré stratia dieťatko, keď ho chcú donosiť a chcú mať dieťa. A v takej šokovej situácii tiež strácajú potom radosť zo života. A oni len prežívajú zo dňa na deň a čakajú, kedy zasa v nich bude rásť nový život. No a tento flakón, ktorý sa volá Ceres, teda bohyňa života v zmysle materstva a výživy, tak tá téma s tou legendou o papáji, tam je veľa tých podobných tém o tej výžive a o tom výžive svojho dieťaťa. Je zvláštne, že tento flakon má číslo 119, pretože vznikol ako 119 v poradí a keď sa zrátajú tie čísla, tak ostane číslo 11. Číslo 11 je flakon v Aurasome, ktorý má takú farebnú kombináciu, že číra, čiže taká priesvitná a bledorúžová, a ten flakon sa hovorí, že on pomáha ženám sa naladiť na otehotnenie. A v podstate má podobnú, teda tú číselnú vibráciu, ako ten flakon 119, lebo tie čísla, keď sa zrátajú, tak to je 11. A flakon 11 v Aurasome, ako som hovorila, teda súvisí s tým otehotnením, alebo s tým privolaním si tej dušičky do svojho života. To sú však len také témy, ktoré sa týkajú všeobecne tých flakonov. Kto by ako si myslel, že sa to dá nejak jednoducho naordinovať, to zase tak nie je. Tam to má určité postupy, tá Aurasoma konzultácia, takže to sú len témy, ktoré s tým súvisia, ale to neznamená, že sa to paušálne tak dá používať. To len tak na okraj hovorím. No a táto téma tohoto flakónu oranžového s tou tmavou magentou, toho záchranného flakónu, v prvom rade hovorí o tom, že aby sme nezabudli vyživovať sami seba. Čiže ak chceme pokračovať ďalej týmto transformačným časom, tak tá výživa musí vychádzať z nás a musíme vedieť, čo každý deň potrebujeme vyživiť. Či už je to jedlo, radosť. Čo nám robí radosť? Každý deň si nájsť niečo, čo nám priniesie aspoň chvíľu radosti, pretože bez toho nebudeme schopní ďalej pokračovať a vlastne nachádzať tie nové cesty, ktoré potrebujeme nachádzať, ktoré nás vedú k naplneniu nášho účelu, poslania tu, na tejto zemi. No, ešte som pripravila také
video, kde vlastne je v pozadí iba taká pokojná hudba. No video je to v podstate audio. V pozadí je taká pokojná hudba a je tam tento obrázok s tým flakonom a dá sa robiť na to taká meditácia, že vlastne vdychujeme jednu farbu a vydychujeme tú druhú. Čiže napríklad dýchujeme tú tmavú magentu a potom vydychujeme tú krásnu oranžovú. Alebo naopak, ako to cítime, ako to potrebujeme. Môžeme to vdychovať akoby aj do svojho lona, do druhej čakry. Môžeme to vdychovať do srdca, do solaru. A niekto si potrebuje liečiť piatu čakru, krčnú. Nechať sa jednoducho intuitívne viesť, kde potrebujeme túto liečivú farebnú kombináciu cítiť, ktoré časti tela. Alebo si môžeme vizualizovať tieto farby v našej aure. Ale veľmi dobré je pracovať s tým dýchom, kedy vedome akoby dýchame tie farby. Čiže dýchame a zároveň vizualizujeme si tieto farby, ako jednoducho nami prechádzajú, ako sa zľaďujeme s tou vibráciou a vtedy môžeme pocítiť rôzne bloky alebo nejaké nám prídu vnemy, vhľady ohľadom toho, čo potrebujeme ešte liečiť a môže to v nás navodiť pocity, ktoré sme dlho necítili alebo ktoré potrebujeme konečne začať cítiť. Takže dolu pod týmto audiom vám nechám link na to ďalšie video, kde bude vlastne len ten obrázok toho flakóna s tou pokojnou hudbou a môžete si tak vyskúšať takú svoju vlastnú farebnú meditáciu s dýchaním. Prajem vám krásne dni a hlavne veľa potešenia a radosti do tej každodennosti.